Dobrý deň, volám sa Marek Korba a venujem sa atletike. Pripravil som si dnes pre vás test všeobecných motorických schopností na testovanie výbušnosti dolných končatín. Pri tomto teste budeme potrebovať pásmo ako meraciu pomôcku, taktiež pásku, aby sme si pásmo prilepili a začiatok teda odrazovú čiaru. Takže pri tomto teste dávame pozor na správne vykonávanie. Nohy by mali byť asi na šírku ramien. Kľudne si môžeme ísť do takého jemného podrepu, aby sme sa pekne rozsúpali. Dávame pozor na prešľap, aby sa chodidlá, teda špičky chodidiel, nachádzali pred odrazovou čiarou. No a test vykonávame asi takým jemným pohybom, 1-2 krát. Odrazíme sa, dopadneme. Následne si zavoláme ďalších examinátorov, ktorí nám môžu pomôcť pri tomto meraní. Čiže posledná značka, ktorú vlastne zanecháme a odmeriame to na pásme. Môžeme si pomôcť takouto pomôckou alebo hociakým iným metrom alebo pravítkom. Áno, takto, aby sme boli čo najpresnejší v meraní. Tento pokus bol len cvičný a následne sa vykonávajú ďalšie dva pokusy na ostro, ktoré si zaznačíme do záznamového hárku. Teraz sa dostávame už k pokusu na ostro. Cvičný pokus sme už vykonali a ideme k pokusu na ostro. Dobre, všimneme si, že posledná stopa je táto. Natiahneme si to a zmeriame to s pásmom. Ďalšiemu examinátorovi, ktorý zapisuje, nadiktujeme 224 cm. V hárku zapisujeme obidva výkony, teda keď sú platné, vydarené. A ako lepší sa hodnotí ten, ktorý má samozrejme vyššiu hodnotu, meriame v centimetroch a taktiež zapisujeme v centimetroch. No a týmto sme sa dnes dostali na koniec testovania a chcel by som srdečne pozdraviť pani doktorku Cihovú. Majte sa pekne.